Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás všetkých vítam a znovu ďakujem za prijatie tohto pozvania a musím hneď na začiatku povedať, že keď sme s tým išli a sme to nejak to zverejnili, tak naše očakávanie bolo, že takých možno, že 10-15 záujemcov sa objaví, zaregistruje, ale zaregistrovalo sa oveľa viac, aj keď asi všetci dnes nebudú, pretože niektorí sa ospravedlnili, že už niečo dnes majú a majú zdravotné problémy. Aj tak je to obrovské prekvapenie. A včera som sa rozprával s bratom, vlastne sme riešili niektoré technické ešte detaily a on povedal veľmi zaujímavú vec, veľmi zaujímavú myšlienku. Povedal, že klobúk dole pred tými, ktorí sa zaregistrovali. A vysvetlil aj prečo. Poprvé je to preto, že máte odvahu, alebo mali ste odvahu vstúpiť do niečoho, o čom pravdepodobne neviete, ako to bude vyzerať, alebo čo to vlastne bude. A po druhé, prečo, druhý dôvod, prečo klobúk dole je to, lebo povedal toto, že tí, ktorí sa prihlásili, tí majú skutočne veľmi seriózny záujem o duchovný život. A ja môžem s tým len súhlasiť, pretože ja sám neviem, či by som mal odvahu takto vstúpiť do nejakého nového programu. Akože asi ťažko, asi by som si to najprv nejakým spôsobom okúkal. Dovolte, aby som sa trošku predstavil pre tých, ktorí ma nepoznajú. Volám sa Miron Kreuk-Kmec. Bol som vysvetený v roku 1990, pôsobil som 17 rokov na Slovensku v troch farnostiach v Prešovskej eparchii, teda teraz už arcieparchii. Potom v roku 2007 som nejak počul výzvu arcibiskupa Babiaka, ktorý predniesol výzvu teda hľadal dobrovoľníkov, ktorí by mali ochotu i slúžiť do zahraničia, tak som sa ponúkol aj s rodinou a v roku 2007 sme prišli do eparchie Parma v Spojených štátoch. 10 mesiacov sme boli u farnosti svätého Jozefa v Brecksville a potom od roku 2008 až po súčasnosť som vo farnosti Barberton v štáte Ohio v Spojených štátoch. A viac menej i táto zmena a vlastne vstup na to misijné pole určité, ktorým Spojené štáty určite sú, aj tie naše farnosti tu sú, nejak iba prehlbilo moju túžbu a moje hľadanie, lebo vždy som usiloval nejaké... My sa boli ako bohoslovci formovaní v čase Jana Pavla II. A ten dôraz na novú evangelizáciu bol enormný a stále je. A tak vždy to bolo vo mne nejak hľadať tie nové spôsoby, ako osloviť ľudí vo farnosti, ako priniesť nejakú novú obnovu. A keď som prišiel tu, to bolo evidentné, že niečo je potrebné, pretože aj keď sa nemôžeme sťažovať, máme veľmi dobrých ľudí, predsa len tá miera sekularizácie a to pôsobenie spoločnosti bolo očividné a ako aj bolo očividné aj také trošku odtrhnutie od
duchovných tradícií, ako prežívať vieru, tak sme hľadali veľmi veľa proste programov, ako to oživiť, ako priniesť nejakú obnovu viery, obnovu náboženského života, duchovného života. Prešli sme rôznymi programmi a veľkými aktivitami. Zaiste všetko prinieslo nejaké to ovoci, ale nebolo to to, čo by to malo byť. A pred takými 6 rokmi, 7 začala sa ma zmocnila taká jedna myšlienka, ktorá bola vyvolaná, ja už si nepamätám, kto to povedal, ale často sa to opakuje aj v asketickej literatúre v súčasnosti, že je to taká veta, že kto začne čítať svätých otcov, ten musí očakávať, že príde zmena do jeho života. Nevyhnutná zmena. A nedávno som čítal iný výrok, ktorý hovoril nejaký jezuita Irený, a som zabudol teraz priezvisko, to je jedno. On povedal, že pri každej duchovnej obnove v cirkvi boli prítomní púštni otcovia. A keď človek nad tým uvažuje a pozrie sa do histórie a proste na tie rôzne tie krízy a potom tie obnovy, tak návrat k patristickej literatúre, k tým učeniu svätých otcov, teda myslím tých asketických svätých otcov, ktorí učia o duchovnom živote, skutočne vzbudil nejaké prebudenie duchovného života. A tak sme sa začali vo farnosti trošku orientovať týmto smerom a prinášať myšlienky svätých otcov, či už to z homílie, alebo proste aj cez nejaké prednášky. Začal som používať materiály napríklad svätého Jana Klimaka pri duchovnom vedení. A videl som, že to silne pôsobí na týchto ľudí, ale na druhej strane som videl, že potrebujú sa dať nejaké solidné základy na pochopenie učenia týchto svätých otcov, alebo sa naučiť, ako ich znovu čítať, ako ich chápať. A tak sme pred 4 rokmi začali vo farnosti pravidelné formačné stretnutia, každý pondelok večer. A zvolili sme si knihu svätého Ignáca Briančaninova, ktorý majstrovský, by som povedal, takmer pre súčasného človeka shrnul tie základy duchovného života. My by sme to povedali dnes, že základy tej východnej spirituality, na ktorých je potom možné stavať a je možné ľahšie porozumieť potom učeniu svätých otcov. Nie všetci podávajú nejaké taký základ alebo taký úvod duchovného života. Mnohí sa venujú niektorým oblastiam a je tam predpoklad, že čitateľ už vie a pozná tie základy. 4 roky boli zaujímavé. Ja môžem povedať, že týmto procesom tejto formácie prešlo asi 20, alebo prechádza 20% veriacich mojej farnosti. A za veľmi krátky čas bolo vidieť, že to ľudí veľmi oslovuje. Začali nám prichádzať na tieto stretnutia aj vysokoškoláci z univerzít, tu Akron alebo Walsh, čo mám poblízku. A stále prichádzajú stále noví ľudia, že sa to rozšírilo aj mimo našu farnosť. Ale keď už hovorím o farnosti, tak môžem povedať, že za tie roky môžem skutočne vydať svedectvo o tom, že to úplne zmenilo charakter našej farnosti. Ako tých 20% ľudí dokázalo tým, že začali pomaličky si osvojovať tú múdrosť svätých otcov a praktizovať v nejak v duchovnom živote, že už len týmto veľmi, veľmi zmenili charaktery farnosti,
A ako príklad by som chcel uviesť len takú jednu aktivitu, ktorá ma veľmi milo prekvapila minulý týždeň. Myslím, že to bolo stredo alebo štvrtok. Prišiel za mnou jeden muž, ktorý hovoril v mene viacerých mužov. A mal slúli s tým, že keďže oni tvrdo pracujú a nemajú čas cez týždeň, oni prišli s iniciatívou, či by som dal požehnanie na to, aby v sobotu večer od tej 8. do polnoci, aby sa mohli zísť kráme a modliť sa za farnosť, za rodinu, za povolania a za celkovú i tú zmenu spoločnosti, ktorá je teraz dosť taká napätá asi ako všade, za návrat kresťanských hodnôt do života. Ja som to veľmi privítal, to bolo niečo, po čom ja som túžil, len som nemal odvahu to navrhnúť, lebo som si myslel, že ešte na to nikto nie je pripravený. A to bolo veľmi povzbudzujúce. Tak v sobotu to bolo prvé bdenie v chráme, teda tichá modlitba, s tým, že som ponúkol, že nielen, že chrám bude otvorený, ale ja budem v dispozícii pre spovedanie, pre duchovné vedenie. A nemôžem povedať, koľko ľudí prišlo, pretože vlastne som sa stačil pomodliť 20 minút a už vlastne od tej som začal spovedať a som skončil pred polnocou. Takže neviem, koľko ľudí sa premlelo v chráme, ale bola to veľmi silná skúsenosť. A ja som si uvedomil, že bez tohto prenastavenia skrze to učenie sa tých otcov v tej farnosti, toto by neprišlo. Že to by neprišlo. A práve vidiac tie mnohé plody, ja nechcem hovoriť o ďalších, lebo to nie je až tak dôležité, ma tak pohli k tomu, aby nejak to sprostredkovať aj ďalej, predovšetkým na Slovensku, pretože tiež mám, aj keď sme už tu dlhé roky, ale ten vzťah v Slovensku mám a aj mám veľa priateľov, bývalých farníkov tiež a z také nejakej túžby sprostredkovať vznikol potom podcast, ktorý možno, že niektorí poznáte, Pramene. A potom následne, keď som tam som aj veľakrát rozprával podrobnejšie o tejto mojej skúsenosti, tak som bol oslovený viackrát, či by také niečo nebolo možné práve cez takýto spôsob, cez Zoom. Keď zrejme dozrel čas a sme sa to pokúsila, vidím, že odozva je viac, než je na to očakávanie, tak ja by som chcel tieto stretnutia skutočne nejak pokúsiť sa o to, čo prežívame tu v našej farnosti cez tie stretnutia pondelkové večerami, nejak to sprostredkovať aj alebo pozvať k tomu, aby sme sa posadili k nohám svätých otcov a ich naučúvali a možno, že niečo aj a nechali sa inšpirovať predovšetkým. Jeden z mojich farníkov to povedal tak, že povedal to, že na adresu tohto biskupa Briančaninova. On hovorí, že ten Briančaninov mu pripadá ako, keď viete tie kuchárske show, že nejaký slavný šéf-kuchár príde do nejakého zanedbaného podniku, kuchyne alebo reštaurácie a povie, poukáže, toto je zle, toto je zle, toto je zle, toto je zle, to všetko treba opraviť, čo treba vyhodiť, čo treba priniesť a čo treba skúsiť inak. Tak ono asi to takto funguje, že Briančaninov nám nebude, alebo tej on nehovorí o niečom, čo je nám neznáme. Bude nám hovoriť o veciach, ktoré sú nám ako kresťanom veľmi dobre známe, len ide do takej hĺbky určitej a taký až nemilosrdný v niektorých a tvrdý v niektorých požiadavkách, že to môže otriasť niektorými našimi zaužívanými postojmi alebo názormi. A
Až do takej miery, že môžeme sa z tomu zoprieť a povedať, tak toto nie je pre dnešok, pre dnešnú dobu. Ale ono to je, pretože evanjelium je stále to isté. A aj keď sa spoločnosť mení, aj keď máme oveľa lepšie technické vymoženosti, napríklad tento Zoom a tento meeting, predsa len ľudské srdce zostáva to isté. A bojuje s tými istými duchovnými problémami, ako bojovali púštni otcovia a všetci svätí, nech užili v ktorejkoľvek dobe. Možno, že na objasnenie, prečo ten Ignác Briančaninov, prečo nie niektorý z tých svätých. Niečo som načrtol, že je na začiatku môže dobre si vytvoriť ten taký úvod, objasnenie niektorých tém, aj pochopenie akéhosi ducha, ktorý, alebo jazyka týchto svätých otcov, a on to robí veľmi skvelo. Tiež dáva určitý systém, prechád ide systematicky. Ale prvnež by som k nemu, začneme ešte, k nemu by som chcel povedať ďalšiu vec. Svätý Ignác Briančaninov je, ja by som to povedal, že taký vnúk, keď máme duchovné deti, a on je duchovný vnúk svätého Pajsia Veličkovského. Pajsil Veličkovský žil v 18. storočí, bol to ukrajinský mních, ktorý od mladosti mal záľubu v čítaní a štúdiu svätých otcov. Neboli, vtedy to 18. storočie bolo zaujímavé tým, že bolo už, sa prejavovali tam vplyvy toho humanizmu, sekularizácie, myšlienky tej francúzskej revolúcie, a to všetko viedlo k ochabeniu duchovného života, ako Ukrajina, Rusko, ale aj v Grécku. A vlastne tá tradícia bola trošku zabudnutá v tradíciách duchovného života, ako ju podávajú tí učitelia duchovného života. A mladý Pajsi bol tak ohromený na začiatku svätým Jánom Klimakom, že po nociach ušetril si spánok a prepisoval si alebo robil si kopiu svätého Jana Klimaka, jeho diela Rebrík, po nociach pri sviečke, aby to mal stále pri sebe, aby bol tým živený. Potom odchádza na horu Athos, kde z túžby nielen duchovne rásť, ale aj vyhľadať všetky tie stratené poklady, to učenie svätých otcov, a to aj nachádza. On zhromaždil veľkú zbierku spisov svätých otcov, ktorú neskôr vydáva pod názvom Dobrotľubie. A tam sa stretáva aj so svätým Nikodémom, ktorý tú istú zbierku trošku zmena, ale vlastne tú istú zbierku on potom vydáva v gréčtine pod názvom Filokalia. A tento počin vyvoláva v nasledujúcich desaťročiach a storočiach veľmi, bol impulzom k veľmi silnej duchovnej obnove, ako v Grécku, potom aj vlastne väčšinou v Rusku. Pretože Pajsi počase odchádza so svojimi učeníkmi, sa vracia naspäť, ide do Moldavska, alebo po jeho smrti jeho učeníci sa rozídu, a vlastne ten spôsob života mnišského, ktorý bol už formovaný učením svätých otcov, vlastne prinášajú všade. Svätý Pajsi, on nepasoval sa za nejakého učiteľa duchovného života. On prijal takú úlohu, že sprostredkovateľa učenia svätých otcov, a je známe z jeho životopisu, že každý večer zhromaždil svojich bratov, tých mníchov, ktorí sa k nemu pridali, prečítal im trošku z diela z nejakého svätého otca a vysvetlil. A to sa robilo dennodenne. Dennodenne oni spolu, Pajsi, so svojimi mníchmi
Oni skľakali ku nohám tých učiteľov svätého života a snažili sa od nich niečo naučiť a potom to aj žiť. A toto tak pretransformovalo ich mnišský život, že vlastne, keď sa potom rozišli, tak vlastne ten slávny kláštor Optina pri Moskve, ktorý je slávny tou sériou starcov, ktorá bola od toho času bola v nepretržitom rade až skončila sa s posledným starcom, ktorý bol zomrel po už tej ruskej oktobrovej revolúcii. A vlastne z optimského kláštora vyšla veľká duchovná obnova pre celé Rusko a slovanské hovoriace krajiny, teda Rumunsko predovšetkým. Jeden z tých, ktorý bol odchovancom tohto Pajsia Veličkovského, bol aj svätý Tichon Zadorský biskup, a ktorý mal veľký vplyv práve na Ignáca Briančaninova a na Teofána Zatvorníka. A obidvaja sú takí silní nasledovatelia taký dobrý produkt tej duchovnej obnovy, ktorý začal svätý Pajsi Veličkovský. Tak vo svojom diele, ktoré je rozsiahle, on nepíše ani tak nejakú vlastnú múdrosť. Keď niektoré jeho časti, ktoré budeme čítať, tak niekedy sa zdá, že priam iba prerozprával časť homílie svätého Izaka Sýrskeho alebo niečo od Jana Klimaka alebo niečo zo života tých mníchov, ktorí žili v egyptskej púšti. A snaží sa, a je vidieť tam taká kontinuita, taká spojitosť, že je priam jedno, či čítame Briančaninova, alebo čítame Izáka Sýrskeho, alebo Jana Klimaka, alebo svätého Jana Kasiana, ktorí sú tými a zdá najväčšími učiteľmi duchovného života. Dobre, už som dlho rozprával. Máte nejaký koment alebo otázka? Nie? OK. Dobre, tak poďme k tomu. No, sa k tomu nemu ešte vrátime, alebo čo som zabudol povedať, tak neskôr. Svätý Ignác Briančaninov začína, budeme používať, alebo nebudem používať to, čo sa teraz aj vydalo, že pole. To je prvá kniha z jeho bezveskového diela zobraných spisov. A vlastne to pole je séria, alebo je to taký súhrn esejí na rôzne témy. A tie eseje sú usporiadané takým spôsobom, aby položili základ, aby sa dotkli základov duchovného života. A začína veľmi s kapitolou, ktorá sa samozrejme nesie názov Nasledovanie Ježiša Krista, pretože je to niečo, čo musí sa dať desi na začiatok. Nasledovanie Ježiša Krista venuje tomu celú jednu kapitolu a keď to budeme čítať, tak budeme prekvapení tým, ako on vníma, čo to znamená, ako vnímajú svätí otcovia, čo znamená nasledovať Krista. Pretože aj v tomto je potrebná nejaké nastavenie alebo prenastavenie našho vnútra. Lebo nieraz sme skutočne krmení určitými názormi, ktoré prichádzajú od ľudí, ako iní chápu nasledovanie Ježiša Krista a mnohokrát si to osvojujeme bez toho, že by sme spravili nejakú skúšku správnosti, či je to tak, alebo to tak nie je. Svätý Ignác Briančaninov vlastne v tejto kapitole
On zozbieral rôzne pohľady svätých otcov, ktoré hovoria o tom, čo znamená nasledovanie Ježiša Krista. Hovorí o viacerých bodoch, ktoré neskôr, väčšinu z nich neskôr rozoberá hlbšie, detailnejšie a viacej do hĺbky. Dobre, tak poďme hneď na prvý odstavec. Dobre. A vlastne takto to bude nejak, aj budeme ďalej pokračovať. Som teraz spravil taký veľmi dlhý úvod. Vidím, že rozprávam už pomalčky po hodinu a ešte len sa teraz k tomu dostávame. Vlastne budem nasledovať spôsob, ako to tu robíme, že sa prečíta ten určitý odsek a vlastne bude to reflexia a potom prípadné otázky, keď budete mať, použite to tlačítko raise hand, alebo keď budete chcieť komentovať alebo dodať niečo. Ja sa tu nechcem pasovať do toho učiteľa, skôr do takého, ktorý iba predloží to, čo nám svätí hovoria. A potom malo byť to, dúfajme, že to bude naša nejaká spoločná práca. Takže svätý Ignác Briančínov začína prvú kapitolu o nasledovaní Krista týmito slovami. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje, hovorí Pán. Každý kresťan skrze sľub daný pri svätom krste berie na seba zodpovednosť byť otrokom a sluhom Pána Ježiša Krista. Každý kresťan absolútne musí nasledovať Pána Ježiša. Toto sú slová, ktoré často počujeme a aj čítame. Ale predsa v tomto jeho nejakom stanovisku, bo začiatku toho kapitoly, vieme, je tam to cítiť, tú výzvu. Ak chceš rásť, ak chceš duchovne rásť a vojsť do toho spoločenstva, živého spoločenstva s Pánom a nadobudnúť život s Kristom, musíš sa rozhodnúť. A on hovorí, že musíme vziať na seba tú zodpovednosť byť otrokmi a sluhmi Pána Ježiša Krista. A myslím si, že toto je niečo, čo on hovorí, je niečo, čo sa neveľmi nosí nejak v súčasnosti, pretože mnohokrát my sa v tom našom vzťahu s Bohom sa skôr dávame na také skôr až rovnocenné postavenie s Bohom. Ako keby Boh bol náš priateľ. Čím aj on je. Lenže vždy my si musíme uvedomiť svoje postavenie. My nie sme rovní Bohu. Ak ho chceme nasledovať, tak to je rozhodnutie, ktoré je záväzné a vyplývajú z neho skutočne silné záväzky. Svätý Briančaninov hovorí, že by sme mali mať to nastavenie mysle a chápať sa, že sme otrokmi. Aj svätý apoštol Pavol hovorí, že sme, máme byť, on to používa tiež tento výraz otroka. Je dobre si to uvedomiť a pochopiť v rámci, bolo v starom zákone v knihe Exodus čítame, že tam sú predpisy o tom, že kedy možno mať otroka. Ak napríklad niekto dlhoval peniaze niekomu,
a nevrátil, tak on a s celou rodinou mohli sa stať otrokmi toho, ktorému dlhovali. Zase ten vlastník toho otroka mal zodpovednosť za toho človeka. Ale to žiť trvalo iba, dokiaľ neprišiel ten 7. jubilejný rok. V tomto roku to bol ten otrok prepustený. Ale stávalo sa to, že ten otrok, slúžiaci u svojho pána, si uvedomil, že život, tento stav a život u toho pána je oveľa lepší pre neho, než žil predtým. Tak keď prišiel ten jubilejný rok, tak on mohol poprosiť svojho pána, že ja chcem zostať otrokom a chcem byť u teba. A vtedy mu pán prepichol ucho o verejné dveri na znak toho, že ten človek patrí k jeho domu. A ja to som si aj pripravil, nie, ja to tam dám do chatu. Tak to je. Že aj sa hovorí v knihe Exodus. Avšak otrok vyhlási, milujem svojho pána, svoju manželku a svoje deti a neodídem na slobodu. Jeho pán ho privedie pred Boha, potom ho zavedie k dverám alebo verajám a jeho pán mu šidlom prepichne ucho a bude jeho otrokom na veky. A toto má na mysli svätý Ignác Briančaninov, keď hovorí, že máme byť otrokmi. To Ježiša Krista znamená, že keď vyhlasíme, že milujem ťa, Pane, a ja nechcem nikde odísť. Ja chcem zostať plne s tebou. Ten otrok urobil rozhodnutie, on mohol byť prepustený na slobodu. Ale on sa rozhodol kvôli lásku k pánovi a kvôli tomu, že cítil, že má u neho lepší život. Zostať pri ňom. Navždy. Aj keď vedel, že to znamená naplňať rozkazy tohto svojho pána. On si uvedomil, že ten otrok si uvedomil, že bude musieť byť poslušný tomu svojmu pánovi týmto rozhodnutím. Ale napriek tomu videl, že život u toho pána je pre ňoho lepší. A že pán sa o ňoho dobre stará. A preto miluje toho pána a dobrovoľne sa rozhodol zostať v tomto vzťahu s ním. A my robíme niečo podobné pri krste. Pred krstom sa robia tie krstné sľuby, hlavne vo východnej cirkvi, tam pri dverách sa kňaz pýta toho, ktorý má byť pokrstený trikrát, či sa najprv zrieka zlého ducha, jeho skutkov, jeho činov. Neviem, teraz už presne si nepomenal po slovensky. A ten, ktorý chce byť pokrstený, za každým povedal, zriekam sa. Potom sa otočí smerom na východ a je pýtaný, či sľubuje vernosť Kristovi. Trikrát. A potom vyznáva svoju vieru. A potom znovu je pýtaný, či sľubuje vernosť Kristovi. Je to tak zduplované a znásobené, že cirkev sa pýta toho človeka mnohokrát, či chce slúžiť pánovi. A ten človek slobodne robí rozhodnutie. To sa v cirkvi mnohokrát opakuje aj keď je podstrihnutie do mníšskeho stavu, tak prichádza kandidát ku biskupovi a podáva mu nožnice na podstrihnutie vlasov, čo znamená vlastne prijatie do mníšskeho stavu. A biskup berie prvýkrát nožnice a púšťa ich na zem. Ten kandidát ich zdvíha a znovu ich dáva do rúk biskupa. A ten ich znovu púšťa na zem. A ten tretíkrát mu dáva. Proste vždy ide z našej strany, keď máme nasledovať pána, vždy tam je zdôraznené to, že ty sa sám rozhoduješ to, či chceš alebo nechceš. Ale keď sa už rozhodneš, tak sú tam záväzky. A ty si musíš byť týchto záväzkoch vedomý.
A to je niečo, čo, na čo my zabudáme. Pretože čítame evanjelium, čítame, poznávame prikázania, ale vždy to ich čítame cez ten nejakú cestu prizmu našej skúsenosti, ako žijeme život, ako sme zvyknutí žiť život, ako to vidíme i v našich farnostiach alebo kresťanských rodinách, ako sme to zažili doma, ako sme boli vychovaní. A tak mnohokrát robíme také kompromisy bez toho, že by sme nad tým uvažovali, že prijímame určitú formu života, nejakú minimalistické proste naplňanie evanjelia alebo vo veľmi zriedenej forme a sa s tým uspokojujeme, pretože veď sme na to navyknutí. A dokonca sa nám môže zdať, že ak to trošku prekračujeme a ideme ďalej, tak už sme skutočne veľmi dobrí. Ale to nie je o to, čo my si cítime. Nie je o to, ako my to vnímame. My máme vlastne hľadať, čo Pán nám prikazuje. Čo on od nás chce. Ak si uvedomíme to, že sme jeho sluhovia a otroci, ale a to nie preto, že sme boli donútení, ale preto, že sme si ho sami vybrali, pretože ho milujeme a pretože chceme byť s ním, pretože veríme, že s ním máme dobrý život a nádej večného života, tak by sme sa mali usilovať ako neustále potešiť tohto svojho Pána. Ako sa mu zapáčiť. Ako doslova spoznať a uhadnúť jeho priania a nasledovať ich. Alebo sa ich pokúšať aspoň nasledovať, keď už nám nie sme schopní u to urobiť úplne. Takže takto pozícia otroka a sluhu, čo je vždy na začiatku duchovného života, má byť prítomná nejakým spôsobom alebo viditeľná, alebo mali by sme si jej byť vedomí. To nie je nič nehodné. Je to stav, ktorý máme alebo ktorý si na seba berieme, aby sme začali postupne ísť zo slavy do slavy. Pretože Pán svojho služobníka oslavuje. Tak, ako rastie v láske k nemu, poslušnosti voči nemu, tak ten človek, ten sluha, ten kresťan, dostáva svora tú slávu, ktorú môže dať iba Boh. Takže je to niečo, čo je veľmi dôležité pri začiatku duchovného života si nejakým spôsobom ujasniť. A na novo. A nemali by sme si myslieť, že keď už sme prešli nejaký čas v nejakej tom vzťahu s Bohom, že už sme to rozhodnutie pre Boha urobili. Musím povedať to, že keď som pred tým mnohými rokmi začal hlbšie študovať to učenie svätých otcov o duchovnom živote, tak som bol takmer denne zahanbený. Denne zahanbený a ponížený tým, čo som čítal, pretože som si uvedomil, že takmer po 30 rokov kňazstva zrazu začínam chápať veci, ktoré by som mal vedieť, keď som bol ešte v seminári. A že ako sú moje niektoré predstavy, aké moje predstavy boli mylné. A počas týchto rokov mnohokrát, a už by som povedal, že teraz je tu už priam neprestane,
pri proskomedii, čo je príprava darov pred svetovou liturgiou, tam vkladám prosbu za všetkých tých, ktorí prešli nejak mojimi rukami a možno, že nedostali tú, to správne povzbudenie, správne poučenie, len preto, že som nebol otrasený týmto radikálnosťou, ktorú nám svätí otcovia pripomínajú. Toto je veľmi dôležité a vlastne my všetci musíme týmto prejsť takým rozhodnutím a vždy na novo, pretože jedine toto vyvolá taký posvetný oheň v srdci alebo ten svätý zápal, bez ktorého kresťan nemôže jestvovať. Svätý Ignác Briančino začína týmto, že má sa človek teda rozhodnúť. Má si to uvedomiť, svoje rozhodnutie, ktoré prijal krstom. Svätý Ján Klimax začína svoj rebrík časťou, ktorá hovorí o zrieknutí sa sveta. Svätý Izak Sýrsky hovorí o bázni Božej, začína s pripomenutím básne Božej, čo je, to je tak to chvenie pred Bohom, ktoré má nás nejakým spôsobom, má nami otriasť, aby sme si uvedomili, kto sme my a kto je Boh a rozhodli sa tohto Boha, spoznaného Boha, nasledovať. Svätý Teofán Zátvorník, on to tiež začína takýmto s pripomenutím tohto okamžiku rozhodnutia a hovorí, že Boh nám dáva milosť, aby sme toto rozhodnutie urobili. Hovorí to predovšetkým v jeho knihe Duchovný život, ktorá je zbierkou listov, ktorými viedol jednu mladú ženu Anastáziu, duchovne ju sprevádzal. Tak na začiatku, predtým, než sú tie listy zverejnené, tak je tam taký prolog, veľmi krátky, a on hovorí, že jedna mladá žena uprostred danca počas bálu bola ohromená myšlienkou na svoju smrteľnosť. Pán ju navštívil svojou milosťou uprostred tanca a počas bálu. Ten moment tou ženou tak otriasol. To bol ten moment, prečo ona zrazu videla svoj život jasne aj vzhľadom na svoju večnosť, aj nutnosť Boha ako svojho spasiteľa, na ktorého je odkázaná. Tak silno to precítila, že po tejto skúsenosti oslúla svätého Teofána Zátvorníka a poprosila ho o duchovné vedenie, ktoré on urobil a potom tie listy boli zverejnené. A my si môžeme tiež spomenúť na nejaké tie momenty, kedy sme boli dotknutí tou milosťou, ktorú Teofán nazýva prebudzajúcou milosťou. Že sme jasne videli, že kto sme, videli sme biedu svojho vnútra a zase sme jasne uzreli tie svoje slabosti a sme pochopili to Božie volanie nasledovať ho a sme aj pochopili, že u neho je skutočne plnosť života. A je len otázka, čo sme s tým spravili. Svätý Teofán Zátvorník hovorí, že človek môže na to odpovedať, ak na to odpovie, tak je to vynikajúce a začne budovať ten svoj duchovný život, a ktorý je sprevádzaný a nadobudne ten svätý zápal. Alebo človek môže sa utopiť v tom dennom živote a na to zabudnúť, že tá skúsenosť pominie.
ten dotyk, tá sila toho dotyku prebudzajúcej milosti vyprchá. Ale potom hovorí svätý Otec Zatvorník, potom Boh nedá druhýkrát toto prebudenie, až keď človek o ňu začne prosiť. Až keď začne ho žiadať a žobrať o tú, znovu o ten dar prebudenia. Ja si myslím, že našou skúsenosťou je to, že sme pocítili už v živote ten dar. Zvyčajne to prichádza počas dospievania, kedy Boh dáva ten dar dieťaťu, ktoré vstupuje, je na prechode tej svojej už viery, osobnej viery, keď už prestáva byť živené vierou svojich rodičov, má prevziať zodpovednosť za svoju vieru. Že myslím, že všetci sme prežili ten okamih s väčšou či menšou intenzitou, kedy sme mali tú jasnosť a poznanie Boha. A možno, že sme to využili, a možno, že nie. A možno, že sme to využili a sme mali zápalovom, prišli do nášho života všelijaké okolnosti, ktoré spôsobili, že sme túto cestu opustili, toho zápalu a tej radikálneho nasledovania Pána. Preto je vždy dobré prosiť Boha, aby nám dal tú milosť, ktorá prebudí ten zápal, ten posvetný oheň v našom srdci, ktorý nám jasne znovu pripomenie, k čomu sme sa svätým krstom odhodlali. Že nám pripomenie, že sme na ceste. Tak som až prvý sa rozhovoril. Keď máte nejaké komenty alebo pripomienky alebo dodať k tomuto otázky. Nie? Dobre. Tak poďme ďalej. Svätý Ignác Briančenov dáva ako ďalšiu vec vlastne a buduje na tej prvej, na tom prvom odstavci a hovorí to. Hovorí o Kristovi. Potom, čo sa nazval pastierom oviec, Pán povedal, že ovce idú za ním, lebo poznajú jeho hlas. Hlas Krista je jeho učenie. Hlas Krista je evanjelium. Nasledovanie Krista znamená kompletné nasledovanie jeho prikázaní. A toto je ďalšie, to sú ďalšie silné slova, ktoré hovoria, ktoré sú plne v zhode s tým, čo učia tí veľkí svätí učitelia duchovného života. Pretože a znovu to vibrácia čosi, čo my sme si mnohokrát nadobudli v priebehu života, vplyvom našho okolia, alebo možno takého neprecízneho ohlasovania evanjelia. Sú to niekedy také až romantické predstavy, že nasledovanie Ježiša Krista je spojené s takým sladkým vnímaním rôznych situácií, ako to asi vyzerá, môže predstava takého bezproblémového života, priam znášanie sa kde si na mračku a čo je dosť také zdeformované mnohokrát, pretože sám Ježiš Kristus nám hovorí, je veľmi dôležitú vec, že kto ma miluje, naplňa moje prikázania. On dáva on je, Ježiš Kristus nám hovorí, čo to znamená ho milovať. Ja nemôžem povedať, že milujem Krista,
ak sa nepokúšam úplne a dôsledne naplňať jeho prikázania. Ja môžem iba povedať to, že sa pokúšam ho milovať, že skúšam to. Ale ak to neskúšam, tak potom som klamár. Ak nie som denne unavený, večer nie som unavený z toho, že som bol sústredený na naplňanie jeho prikázaní, tak potom nemôžem mu večer povedať, Pane, ja ťa milujem. Jedna z najkrajších, jeden z takých, takých spovedí, ktoré som ocenil, a teraz neprezrádam žiadne nejaké spovedné tajomstvo, nie je to v mysle, ale bolo to, keď som počul vyznanie, ktoré začínalo s týmto, ako prvý hriech. Nemiloval som Pána Boha, lebo som nedržiaval jeho prikázania. Keď som to počul, som vedel, že kde ten človek duchovne je. Lebo pochopilo, čo je v Evanjeliu napísané. Ježiš Kristus nám hovorí, čo to znamená. Čo znamená naplňať jeho prikázania. Že to znamená ho milovať. A tu v tomto hovorí to isté, že to je trošku iné, že naplnenie prikázaní znamená nasledovať Ježiša Krista. Nemôžem sa považovať za nasledovníka Ježiša Krista, ak sa denne neusilujem spoznávať jeho prikázania a nejak ich naplňať. A toto je tou najdôležitejšou prácou nášho života ako kresťanov. Prikázania v tomto zmysle, ako to vnímajú svätí otcovia, to nie sú len tých 10 Božích prikázaní. To nie sú len rôzne prikázania, ktoré poznáme a vieme naspamäť. Svätí otcovia učia, že všetko, čo Kristus povedal, je prikázaním. Ak pôjdeme, začneme čítať Evanjelium podľa Marka a tam počujeme prvé Ježišové slova, ktoré hovorí, kajajte sa, verte Evanjeliu, pretože približilo nebeské kráľovstvo, ak to správne citujem. My to vnímame, že nám niečo rozpráva. Ale tieto jeho slova, ktoré povedal, sú prikázaním. A to prikázanie máme naplňať každý deň. Každý deň by som mal pamätať na tieto slova, ktoré sú nám povedané. Dobre, približili sme sa teraz trošku k tým 55 minútam a ja budem sa snažiť ako dodržať to na tú hodinu. Ale mám pár minút a ja by som, tomu sa vrátime naspäť na budúce, ak budete mať záujem. Ale chcel by som ešte nechať priestor, že na vaše prípadné buď otázky, alebo zdieľanie, keď chcete niečo povedať. Nikto nič? Ale otec Andrej, musíš sa ako si zapnúť mikrofón, lebo všetci sú. Mňa veľmi oslovila tá myšlienka, že sme služobníkmi alebo otrokmi Boha a že niekedy sa to tak viac teda vníma, že Ježiš je náš kamarád alebo priateľ. A že presne to sa mi zdá, že niekedy, aj ja to vidím v svojom živote, že kamarád je ten, koho pustím tam, kam chcem. Keď chcem, ho pozvem do obývačky, keď nie, nechám, nepozvem ho dnu, keď chcem, ho pozvem aj do kuchyne, ale vždy som to ja ten, kto si
určuje, by som povedal, tú mieru, že kam si ho pustím. A niekedy to tak veľmi sa mi zdá, že aj v našom duchovnom živote tak je, že ja si tak určujem, že kam si toho Boha pustíme, že čo mu dám, čo nie. A práve toto fakt ma veľmi tak oslovil, že nie, že my sme otrokmi. My sme sa naozaj vydali, alebo máme sa vydať Bohu. Tak to... Toto je veľmi, veľmi pekne, ďakujem, toto je veľmi, veľmi dobrá myšlienka. Nikdy mi takto to nenapadlo. Veľká vďaka. Veľká vďaka. Ešte to niečo? Dobre. Tak spýtam sa teda niečo iné. Ono, to, čo sme teraz mali, ale to potom, teraz som predstavoval to pol hodinu, ale vlastne teraz tá druhá pol hodina bola vlastne trošku už reflexia na tie slova, ktoré hovorí svätý Ignác Briančaninov. Asi takto to nejako vyzerá na tých našich stretnutiach, aj keď tí moji farníci sú oveľa ostrejší a nepríjemnejší v tom zmysle, že mi dávajú veľmi veľa otázok a sú takýto, vy ste veľmi voči mne taký dobrý. Za čo vám veľmi pekne ďakujem. Ja by som sa len chcel spýtať, či vám tento formát takýto vyhovuje. Vlastne trošku ste to mohli zakúsiť. A verím, ja som si istý, že časom, keď sa aj viac trošku spoznáme, aj bude väčšia diskusia. Má niekto nejaké výhrady alebo iné očakávania? Alebo nejaké nápady? Dobre. Chcem sa spýtať potom ešte jednu vec, že vyhovuje tento čas vám? Ja viem, že nevždy to bude možné pre každého, ale jedna vec je to, že ako ste si to všimli, tak sa to nahráva a vlastne po editácii sa to dá, bude to uverejnené ako podcast, takže vždy je možné sa vrátiť naspäť, ak vám nebude vyhovovať niektorý deň. Tiež som dostal otázku cez chat, že pardon, že či možno pozvať iných k tomuto. Ja vám, že to by bolo super, akože samozrejme, že áno. Ale aby sme my mohli, sme predišli nejakým technickým problémom tu na, prosím, odkážte ich na to, aby sa zaregistrovali, tí, ktorí by chceli. Dobre, a myslím, že to je tak všetko, čo som si chcel povedať. Tak a už sme aj prekročili hodinu. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť, ešte raz za to, že ste prijali pozvanie, aby sme mohli tak spolu sedieť pri nohách tých učiteľov duchovného života. A zdá s Božou pomocou, aby sme prijali ich inšpiráciu k tomu, aby sme spoločne vkráčali takému radikálnejšiemu prežívaniu duchovného života, aby naše rodiny, my náš život, naše rodiny i naše farnosti mohli byť tým transformované, pretože ešte raz vám musím pripomenúť to, čo som na začiatku. Kto začne študovať slova svätých otcov, musí očakávať zmeny vo svojom živote. Tak ak nechcete zmeny, ja by som potom neodporúčal sa na budúce prihlásiť. Dobre, veľmi pekne ďakujem, prijmite požehnanie. Požehnanie Pánovo nech je na vás, jeho milosť a lásku, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Svätý Ignác Briančaninov, pros Boha
za nás hriešných. Amen.